Hlasíme sa vám opäť z vášho obľúbeného kanálu Kotolún Box. A na dnes sme si pre vás pripravili veľmi zaujímavú vecičku, tak sa poďte spolu s nami na to pozrieť. Tak si ho poďme spoločne rozbaliť. Cena na slovenskom trhu je približne 1400 €, čo nie je ale určite posledná investícia. Náhradná batéria stojí približne 160 €. Po prípade si môžete dokúpiť rôzne výmenné filtre, iný podvozok, LED svetlá a kopec iného príslušenstva. Vec, ktorú budete určite potrebovať, je ultrarýchla karta s veľkou kapacitou. Phantom dokáže v športovom režime letieť rýchlosťou až 73 km za hodinu. Batériu si pred lietaním môžeme skontrolovať aj tlačidlom priamo na akumulátore, kde sa nám znázorní aktuálny stav. S plne nabitou batériou vydrží Phantom lietať približne 28 minút. Samozrejme všetko záleží od štýlu jazdy. V prednej časti sa nachádzajú dve optické kamery, ktoré dokážu skenovať objekty na vzdialenosť 15 metrov. Na spodnej strane máme ďalšie dve, tie skenujú do 9 metrov. V strede môžeme vidieť dva ultrasonické senzory. Pomocou týchto senzorov sa Phantom dokáže automaticky vyhýbať objektom, na ktoré môže pri lete naraziť. Základom pre perfektné videá je samozrejme špičková 4K kamera a špeciálny trojosý stabilizačný systém Gimbal, s ktorým budete mať vždy stabilné a plynulé videá. Kamera je na gimbale prichytená z oboch strán a jeho antivibračná doska je ukrytá priamo v tele. K ovládaniu samozrejme budeme potrebovať displej. Môžeme použiť buď tablet alebo mobilný telefón s nainštalovanou aplikáciou, ktorá je dostupná pre iOS aj Android. Takže Phantoma máme pripraveného, môžeme si spraviť pár skúšobných letov. Phantom 4 je naozaj špičkový prístroj, čo mu zodpovedá aj vynikajúce prevedenie a kvalita spracovania. Vonkajší plášť je vyrobený z magnézia a vnútorná kostra je zo zliatiny horčíka. Preto je zaručená maximálna aerodynamika, pevnosť, ľahkosť a stabilita pri lietaní. Veľmi zaujímavá je funkcia Active Track. Jednoduchým spárovaním nastavíme objekt, ktorý chceme nahrávať. Phantom sleduje objekt len vizuálne, takže stačí len zvoliť objekt sledovania a dron bude sledovať a natáčať objekt automaticky. Používateľ sa v takomto prípade nemusí vôbec venovať ovládaču, ale len tomu, čo práve robí.
naše video páčilo, môžete nám dať like, za ktorý budeme určite radi. Poprípade sa môžete prihlásiť na odber.